Воскресе! Христос воскресе! Дорога и возлюблена, братья и сестры, днешний день наша церковь славит память святых братов Кирилла и Мефодия. То знаменат святых, котры принесли ку нам православие, принесли ку нам христианскую веру в 10. Столетии. И то было на поднет, на просьбу святого княжатя Ростислава, который попросил учителя и епископа с православной Византии, котра втеди сияла, жярила великою духовностью и великою взделенностью. И так были посланы патриархом Фотием и царем Михаилом братья Кирил и Мефодий на Великую Муравию, на území, которое засаховало и на и до dnešného Česka, i na naše Slovensko, i na Moravu. I bolo štátom, ktorý sviatý Rastislav chtěl rozvíjať samostatný, že by neboli na nikom závislí i mohli slobodní rozvíjať i svoj bežný život občiansky, ľudský i duchovný. A východná cerkou pravoslavná byla známa tým, že totým ľuďom, ku ktorým prinesla christianstvo, ich nepodrobila, nezrobila z nich otrokov. I tak, aj neskôršie, keď sa dostalo christianstvo napríklad na Rus, nikda z Ruska nezrobili Byzanciu. Nikda sa nesnažili podrobiť druhé národy a dostať ich do závislosti. I tak Rastislav toto ocenil i po mnohých rokoch rozmýšľania i hľadania nakoniec sa rozhodnul, že poprosiť z vchodu misionárov i biskupa i učiteľa. No dneska mnoho čujeme o tom, že ani jeden z nich nebol biskup, ale súd staré pamiatníky, dokumenty z 10. a 11. storočia, ktoré znázorňujú Kirila i Mefodia jak biskupov. Dokonca obidvoch. A minimálne jeden z nich bol biskupom, už keď tu prišli. Tak je to v jednom rukopisi starom, ktorý sa našiel v Nemecku, a v jednej starej bulharskej cerkvi dokonca sú napísané, namaľované na stini z pradávnych čias, taká freska sa zachovala, jak episkopi. Lebo práve toto Rastislav aj prosil. On prosil nie dajakých iba mníchoch alebo dajakých svitských učiteľoch, ale prosil biskupa i učiteľa. I tak oni, keď prišli, spojili i veľkú vzdelanosť, i veľkú duchovnosť, pochádzali z rodiny slavianskej, z rodiny takého stredného vojenského úradníka. A Mefodij mal pred sobou veľkú kariéru, jak taký administrátor jednej oblasti, Kirill zase jak veľký učenec, filozof. No obidvoje toto všetko ochabili, svitské veci. Mefodij sa stal monáchom, neskôršie potom i Kirill dokonca. A prišli tu na Veľkú Moravu, že by poslúžili Bohu i ľuďom narodu spoznatý Krista, spoznatý i spasatý dušu svoju. Tu na sa usiedlili ťažko po istý de. Tak o ktorých hovoria na Devíni, pri Bratislavi, da ktorí hovoria v Mikulčicách pri rieky Morava, blízko našho slovenského mestečka Holič.
Tak on hovoria, že vo Velehradi. I to nie je podstatné. Podstatné je, že prišli na naše územie a podstatné je, že prinesli christianskú víru v jej takej evangeliovej pravdivej podoby. Keď zdravej podoby, zdravej duchovnosti. I v Mikulčicách napríklad sa zachovalo väčšia polovica všetkých najdených chrámov i budov z Veľkej Moravy, okolo 11 alebo 12 tam veľkých chrámov, budov i s takým kniežacím dvorom, ale už len základom, už len tak rozvalina. A to bolo za to, lebo toto celé dielo prekrásne, ktoré oni urobili, potom bolo zničené. I okrem christianstva nám prinesli i písmo a o tom písme čítal takú zaujímavú informáciu z jednoho ruského článku, že keď Kiril ešte predtým, jak prišiel na Veľkú Moravu, bol na misii u Chazárov na dnešnom Krymi, tam to sa píše v jednom rukopisi z 12. storočia. To znamená, len okolo 200 rokov neskôršie vzniknul jeden rukopis, dokument, kde sa píše, i ten rukopis sa volá Skazanie o ruskoj gramoti. Skazanie o tom, jak Rusku vôbec vzdelanosť vznikla. A v tom rukopisi sa píše, že ku Kirilovi, jak tam bol, prišiel jeden Rusin a ukázal mu písmo, ktoré dostal od Boha. I toto písmo potom Kiril tu naprinies, pre Slavianoch. I tam už vtedy žili Slaviane, i toto písmo, ktoré im Boh zjavil, dali Kirilovi, i Kiril ho tu naprinies. I tak na začiatku i našej duchovnosti, i našej písmenosti, našej vzdelanosti, i písma bol Boh. On toto všetko riadil, i posviatil, i zjavil. I pri tých zvýškoch, chrámoch i toho budov v Mikulčicách je blízko už na slovenskej strane najstaršia cerkov Sviatej Margity alebo Margarity. Taká malenká kaplnka, ktorá tam existuje do dneska. I ona je, vyzerá z tých čias, sa datuje do 9. 10. storočia. To znamená do čias Kryla i Mefodia. Oni prišli 9. storočiu. To znamená z ich čias ešte tam poblízku len taká malenká kaponka sa zachovala. Toto všetko veľké, i kniežací dvor, i všetko do tej cerkvy veľké, jedna z nich mala tam cez 30 metrí veľkosť. To všetko bolo zburané a zostala malenká cerkovka, časovňa do dneska. I v tom dakotre sa čudujú, že dosť je taká jak zabudnutá. Tam ani nič v nej barz nie je. Jeden taký turista opisoval, že nič jen tam nenašlo, len tú stavbu takú krásnu, alebo vnútri len odpadkový koš a nič veci tam nenašlo. No a ale napriek tomu všetkomu nie je to vôbec nejaké pesimistické, lebo keď sme boli na odpusti v Holiči, ktorý sa nachádza z našich miesto najbližšie ku tomu všetkomu, zistili sme, že to tá cerkovka Sviatej Margity je tam aj na Píše dojdete, úplne blízučko, a tak smrte pred skoro veciek 1000 rokami všetko zburali a po 1000 rokoch sa nazad buduje. Nazad je tam veľká, prekrásna pravoslavná cerkov v Holiči. Nazad i na Moravi, v okolitých místach všelijakých, tam sa budujú chrámy pravoslavné. I tak vidíte, ono len čas chce a všetko môže nazad zapytnutý. I nazad sa vernutý. Jaký to má vlastne zmysel, jaký to má význam, že čom praví pravoslavie?
Toto Nemecko sviaštěníci, politici, kteří rozvalili celé dielo Kryla i Mefodia tu na Moraví. Oni neznali, co robí, oni tomu nerozumili. Nebudeme ich suditi vôbec. Oni to nechápali ničom. Toto byli odjak živa, toto germánské kmeny, zamerané skorej tak na také stavitelstvo, na vojenské umenie a na také veci. I oni do duchovnosti nechápali nič. I za to oni tak z nevedomosti do všetko poburali, jak také malé děcko, ktoré postavíte mu vežičku i ono zobere z rukom ich cílu zburat i nechápe ničom. I tak toto sa sice rozvalilo, ale jak sa hovorí, jak všetko siate hovoria, fur je lepšie byť na strani totých, ktoré bijú, jak na strani totých, čo sú slavné. Lebo to, ktoré bijú, s nima je Hospod Boh. I to chce veľa času i trapiňa, ale nakoniec to prinese veľké ovoci. A toto ovoci je pravý, ktoré prináša pravoslavie, je, že ono ešte zachovalo schopnosť byť v kontakte s Bohom. V inších vírach už ani sa toto nespomína, alebo dokonca sa považuje za nemožné, že to sa nedá. A v pravoslavnej cerkvi zostalo taká prax takého neustálej molitvy, nazerania na Hospoda Boha, jeho videnia vo svojej duši, takého hesychazmu Isusovej molitvy, ktorú mnoho pravoslavných christiane po celom svete sa modlia i v roboti, i na cesti, i doma, i pri oddychu, i v cerkvi. I tak neustále sú s Bohom i postupne dochádzajú do stavu, kedy Boha cítiať vo svojom vnútri úplne citeľný, jednoznačne nepotrebujú nejaké dôkazy, pretože znajú, o čím to je Boh je. Majú ho v sobi i ho cítiať. I toto kvôli tomu je pre nás toto výnimočné pravoslavie i preto ho potrebujeme i preto ho ľubíme, pretože nás môže spojiť s Bohom. Nielen hovoriť o Bohu a nejaké zákony a pravidla života, božto, ale dokáže nás spojiť s živým Bohom. To je veľká vec. Druhá veľká vec, také špecifikum pravoslavia je, že je strašný spoločenský. Všimnite, kde sme chodili po šľakých púťach, keď sme byli v Srbsku, alebo na Ukrajine, alebo v Rusku, toto trapez pri chrámoch, toto spoločné stolovania po bohoslúžbách, toto slavnosti pri sviatkoch, kde sa všetko christiani stričajú, zostávajú a potom ešte celú hodinu kolo chrámu i spolu tam jídať, sa tíša, spívajú. To je, toto učí pravoslavie také, jak jeden náš učiteľ napísal knižku od individualizmu k spoločenstvu. To znamená, nie že každý sám, ale naše christianstvo nás učí, že všetko spolu žijeme i spolu sa tížme, i spolu smuďme, i spolu pozme, i spolu sviatkujme, i spolu jíčme, i sa vzdelávajme. I všetko je prekrásne, keď to robíme spoločne. Ďalšie také špecifikum je pre pravoslavie veľké zdôrazňovania takého základu všetkej duchovnosti, že je pokora i ľubov. U inších by ste našli všetko možné, alebo víra, alebo zákon, alebo evangelia, alebo neznam što. A pravoslavie hovorí láska. Láska a pokora. Pokora za to, že Sviaté písmo hovorí, že Boh pokornom dáva blahodať. Bez pokory sa nedá z Boha nikda uvidieť. Keď začneme súdiť, keď začneme sa povyšovať na druhých, je koniec. Nikda nič nepochopíme. Nám netreba ani sa povyšovať na nikoho, ani súdiť druhých, ani ubližovať, ale ľubiť i s pokorou slúžiť. Toto je taký základ, také špecifikum pravoslavia. I toto je cesta, na ktorej je možné uvidieť Boha. Na ktorej je možné sa dostať do stavu, kedy naozaj človek Boha cítiť i mať sobí, s ním žije i ho vidieť. Svojou dušou, nie s očami, ale s dušou, s srdcom ho normálne, reálne vidieť i cítiť i s ním žije. I toto stojí za to zachovať. I ono sa to môže vrnúť ešte. Toto, čo vyhnali tu na našich učeníkov, dokonca žiaci Kryla i Mefodia sa píše, že urobili vece ešte prekladovia Kryla i Mefodia. Oni všetko to nezaniklo.
Ono to len sa rozprchlo po celom svete a postupne rozšírilo pravoslavie po celom svete. To Božia voľa. Tak by možno bolo len tu na, a tak Bulharia sa posviatila cíla vďaka ním, Kievská Rus sa cíla posviatila vďaka ním. A teraz sa verta toto všetko nazad do Nemecka, tam spustu pravoslavných chrámov je, do Ameriky, dokonca do Južnej Ameriky, teraz v poslednej doby veľmi silno sa budujú cerkvy. Len za poslední 25 roky 1800 ruských pravoslavných chrámov je po celom svete. A ešte Grécko, a ešte Srbsko, a neznám, čo všetko. I tak sa vidíte toto, čo oni vyhnali nazad, vertat i starec Paisie Sviaty hovoril, že pravoslavie má ešte velikánsku budúcnosť v Nemecku napríklad, alebo v Indii, alebo v Ameriky. I to vidíte takýma božená cestami, ťažkýma, ale blahodatnýma. I tak buďme spokojní, keď aj nie sme nijak oslavovaní, lebo to je lepšie. Hlavne, keď je Boh s nami. I toto je základ. I my len sa starajme, že by sme dušu spasili a zlo nerobili. Toto je základ. My len zlo nerobme nikomu, sa molíme, dušu spasajme. I toto je potom večnosť pred nami. I tu, že trošku je nejaká ľahko, toto nevadí, to je dobré. To tak Boh takýma cestami nás vede ku uzdraveniu i ku spaseniu duchovnomu. I ku dobru, i ku carstvu nebesnomu. Tak toto je chtiel vám dneska povistiť, o tom nám dneska cerkou hovoriť. I toto je dnešná podstata našho sviatku, Kyrila i Mefodia, že sme chápali, čo dneska to pre nás znamená i čo nám to dalo. Hristos voskrese. Vo istinu voskrese.